Chválený Isus a Mária, drahá bratia a sestry. Nech je pochválený Ježiš a Mária, drahí bratia a sestry. Boh vám žehnaj. Ja predtým, než niečo poviem, chcem sa poďakovať našej milovanej Pane Márii, drahá matka. Vďaka ti, že si mi dala príležitosť, aby som mohol byť v tomto tvojom dome, v tejto tvojej záhrade a aby som si spomenul na to, čo mi padne na myseľ, čo mi vnukne Duch Svätý, tie zázraky, ktoré Ježiš vykonal v mojej rodine. Vďaka ti, matka, že si ma sem priviedla, aby som bol s tebou. Pochádzam z Dubrovníku. Som dieťa, ktoré tak ako aj mnohí počas obdobia Birmovky mal svoje posledné stretnutie s cirkvou. Ja som po Birmovke povedal s Bohom a uvidíme sa až pri sobáši. A ja som sa hľadal vo všetkom, pretože v mladosti som zostal bez jedného rodiča. Môj otec mal autonehodu v 88. roku, kedy zahynul, a tak som sa cítil menej cenný kvôli tomu. Nemal som ani brata, ani sestru a vždy, keď som dostal v škole bitku, tak nemal ma kto brániť. Nemal som komu ísť v ústretí do objatia okrem matke, ale viete, že otec dáva tú istotu. A potom pocit tej menej cennosti, ja som hľadal svoju hodnotu vo všetkom, všetko to, čo mladí chcú, rýchle autá, nočný život, všetko to, čo je vzdialené od Pána. A v mojej mladosti, pred koncom strednej školy, som si všimol, že sa niečo v mojom hlase niečo deje, že je môj hlas akýsi iný. Keďže som skončil námorníckú školu, prešiel som celý svet a títo na lodi mi povedali, toto nie je pre teba a ty vlastne musíš začať spievať. A tak som sa prihlásil na audíciu v Dubrovníku do divadla a tak som si pomyslel, že som veľký spevák a musím urobiť veľkú kariéru. A tak som spoznal svoju drahú ženu na vystúpení. Onedlho sme sa zasnúbili, potom sme sa zobrali a povedal som si, a teraz sa uskutoční v tom živote, splním si to a v tom mi pomôže moja žena. A keď sme sa vzali, tak som sníval o kariére. Chcel som byť známy spevák a tak som išiel študovať do Záhrebu, ale nebolo to pre mňa, pretože Boh mi dovolil, aby som sa hľadal a prišiel som až do Londýna a tam bola konkurs a ja som sa prihlásil, dostal som nakoniec hlavnú úlohu. Chcel som získať svet a povedal som si, že keď moja žena zostane v Chorvátsku a ja akýsi čas budem žiť v Londýne, tak nejaký čas tú vzdialenosť vydržíme. Ja som prišiel do Londýna, za krátky čas som dostal aj štipendium, zostal som v Londýne, z Royal Academy som dostal najlepšieho profesora, začal som chodiť von s bohatými, s miliardármi, ktorí chceli, aby som ja bol práve ich spevák a že mi všetko splnia v živote a moja kariéra išla v tom dobrom. Mal som príležitosť spievať na West Ende, ale čo sa stalo? Vzdialenosť medzi mnou a mojou manželkou priviedla k tej situácii, že sme sa začali pomaly vzdialovať jeden od druhého a o tej mocnej zamilovanosti a veľkých motýlov, ktorí lietali okolo nás, bolo tam ticho, začal tam byť hnev. A ja a moja žena sme sa stále hádali cez telefón. Keď sme sa počuli, tak sme sa obviňovali. Ty si na vine, ty si vinná.
A čoraz viac sme sa vzdialovali od sebe až dovtedy, že sme si dali dole obrúčky, už sme nenosili obrúčky na rukách. Pár mesiacov sme sa nepočuli telefónom. A potom sme mali takých priateľov, ktorí nám radili, vieš, ona nie je pre teba, on nie je pre teba. A potom diabol začal pôsobiť aj cez niektorých nám, milých ľudí. A my sme sa čoraz viac a viac vzdialovali až do tej hranice, že som povedal svojej žene, jednoducho, skoro sme sa znenávideli. Nemám rád, keď som v tvojej prítomnosti. Ja sám sebe sa nepáčim. A celé mesiace sme sa nepočuli, nerozprávali sme sa vôbec cez telefón. V Dubrovníku sme na začiatku 2014 sadli sme si do kaviárne, vtedy som sa vrátil do Chorvátska a premýšľali sme o rozvode, ako to povieme rodičom, čo si kto zoberie z majetku. Už sme mali ten plán, že sa rozvedieme, ale akási sila, ktorú sme my predtým nepoznali, a to bol drahý Boh, nám povedala ešte nie. A tak sme si dali na čas. Nechaj, ešte trochu počkaj. A ja som sa vrátil sám do Londýna, ona zostala v Záhrebe. A čo sa potom stalo? Moja pýcha ma zaviedla až tak ďaleko, že kde som videl príležitosť, tak som videl, aha, tak tu niečo môžem splniť. A potom mi pán poslal jedného františkána, pátra Ľubomíra Šimoniča, ktorého žehnám touto cestou, ktorý ma pozval, aby som šiel spievať do spoločenstva blízkosti Westminstera, v blízkosti Najsvätejšieho srdca Ježišovho. A ja som povedal, teraz všetkých pozbudím svojím spevom, urobím koncert. A potom povedal, mohol by si prichádzať každú nedeľu do zboru, aby si prišiel spievať. Ja som povedal, dobre. Bol som rád, aby som spieval našim domácim ľuďom. Ja som prišiel a každú nedeľu bola svätá omša. Potom páter Ľubo povedal, mohol by si prísť aj k nám a bývať s nami, bude ti ľahšie na misie. A tak som prišiel, ale moje ego bolo veľmi veľké. Bol som na vrchole sveta, čo ja budem robiť s františkánom? Potom chod s ním na kávu a porozprávali sme sa, spoznal môj život, on povedal, všetko v poriadku, môj stiepo, to všetko je dobre s tými tvojimi bohatými, s tými tvojimi miliardérmi. Kde je tvoja žena? Prečo žijete oddelenie? Vždy mi to tak dával pomaličky na vedomie a potom mi dával akúsi tlač, ktorú som ani predtým nepoznal, dával mi sväté písmo, nevedel som napríklad že sú Korintiania, nevedel som, čo znamenajú tie značky, tie skratky, spomenul som si len na Juditu a tak som začal potom čítať Dávidove žalmy a moje srdce pomaly obmekčilo a pocítil som, že Božie slovo pôsobí v mojom srdci, že sa vo mne niečo začalo meniť. A pomaličky som večer z nočných vychádzok šiel, keď som sa vracal a popri kancelárii, keď som prešiel, tak povedal, poď sem, vráť sa, pretože videl môj tieň, keď som prešiel, poď, ideme sa modliť, ideme čítať breviár. Čo to je? Aký breviár? Ja som to nevedel čítať. Bol som zmetený, ale pomaličky čítania. Vieš čo, ty by si mohol vykonať životnú spoveď. Čo je to tá životná spoveď? To je všetko, na čo si pamätáš, odkedy si bol malý. Dobre, ako sa teraz ja vyspovedám človeku, ktorý je môj priateľ, on vie všetko o mne, moje sláve, o tých svetlách a teraz on všetko vie o mne, to najhoršie. A povedal som, dobre, tak sa vyspovedám, všetko mu poviem, aj keby som ho mal stratiť a už viac nebudeme. Priatelia, tak som sa pripravil pár stránok, formát A4 a vyspovedal som sa a povedal, dobre, teraz si odpočíň, poďakuj sa Bohu za to, že ťa prijal, prišiel som do svojej izby, kľakol som si na zem a pozrel som sa na to nebo Londýna, golfovú
Golfový prúd, ako to unáša, povedal som Ježišu, ak ty existuješ, a ja verím, že ty existuješ, ja v to verím, vstúp do môjho života, zmeň ho, zachráň ma, zachráň moje manželstvo, nasmeruj ma, ja ti teraz odovzdávam svoj život. V tej chvíli som sa rozplakal ako malé dieťa a zaspal som. Ráno, keď som sa zobudil, pocítil som, ako by niekto zdvihol z môjho chrbta vagón a v tej chvíli som sa začal modliť za svoju ženu. Páter Ľubo povedal, modli sa za svoje manželstvo, za svoju ženu. Začal som s ním chodiť každý deň na svätú omšu, spievať, prijímať sväté prijímanie, spovedať sa každý týždeň a začal som sa modliť za svoju ženu. Ja som vôbec nevedel, čo robí, vôbec sme sa nepočuli, neboli sme v kontakte, nemali sme žiadny vzťah, ale v jednej chvíli som sa rozhodol, pretože som skutočne začal obrátenie, zažil som v srdci, že Ježiš ma objal a ja som chcel o tom svedčiť svojej žene, aj keby ma udrela po hlave. A tak som jej napísal správu. Bolo to po pár mesiacoch, ako sme sa vôbec nepočuli, a tak som jej napísal správu. Vieš, Ježiš je živý. V tej chvíli mi prišla správa od nej. Ja viem, musím ti povedať, čo sa mi stalo. A ja som zostal hotový a nerozumel som, čo sa deje. Zavolala mi, zavolal som ja jej. Zabudli sme, že sme vôbec manželia, že sme pred rozvodom. Začali sme rozprávať o Ježišovi. Otvor sväté písmo. Večer, každý večer sme sa počuli, moja žena a ja. Otvor tuto. Čo povieš na toto? Ako to, že som to predtým nevidela, začali sme spolu čítať sväté písmo každú noc pred spaním, ako brat a sestra v Kristovi. Zabudli sme, že sme muž a žena. My sme brat a sestra v Kristovi. A tak sme sa rozprávali a čím viac sme sa rozprávali o Ježišovi, ako by sme sa znovu zamilovali, ale iným spôsobom. A ja som jej povedal v jednej chvíli, žena moja, ja mám pocit, že ja som od teba ani neodišiel, ale mám pocit, že som ti nebol nikdy na blízku. Ako zamilovaný trojuholník. Ty na jednej strane, ja na druhej a Ježiš v strede. Čím si vzdialený, tak Ježiš bližšie. Láska moja, ja sa ti vrátim. Čo bolo naozaj neuveriteľné, pretože všetci vedeli, že sa rozídeme. A tak som s dvomi autami veľkými prišiel z Londýna, zbalil som si všetky veci a naše prvé stretnutie bolo, kľakol som si pred ňu a objal som jej nohy. Povedal som jej, žena moja drahá, odpusť, bo som strašný muž. Sláva Isusu. A zamyslite, čo je ona druhý... Sláva Ježišovi. Predstavte si, čo povedala. Nie, bol si strašný, ale kľakla si, objala ma a povedala, ja som bola hrozná žena. U tom trenutku náš Gospodin spasio nás od propasti. A v tej chvíli náš Pán nás zachránil od svetského zatratenia a vrátil nám niečo, čo bolo nemožné. My sme neverili, že nám niekto môže zachrániť manželstvo. Ani ľudia neverili. Rodičia nevedeli. Ježiš veril, že z nás niečo bude a zachránil naše manželstvo. V tej chvíli sme žili spolu neoddelenie a každý deň sme začali chodiť na svätú omšu, žili sme sviatosne, zapojili sme sa do jedného spoločenstva v Marii Bystrici, kde sme boli dobrý pastier a potom sme žili ako muž a žena, zabudli sme na svetskú kariéru a vrátil som sa k svojej žene a teraz my slávime, velebíme Pána v Záhrebe a pomaličky sme sa vrátili po nejakom čase do Dubrovníku, rozhodli sme sa vrátiť do Dubrovníku. Ja som ani nesníval, že sa ešte vrátim do Dubrovníku. Dubrovník je krásne mesto, ale ako tam urobíš kariéru, veď tam nič nie je, len turistika, žiadny spev. A tak sme sa vrátili do Dubrovníku a modlili sme sa. Ja vám to teraz rýchlo hovorím, pretože je toho veľa... Ja som povedal včera tej žene,
toľko situácií sa udialo, je mi také ťažké svedčiť, tak ako svätý apoštol Ján, bolo ešte viac zázrakov, ale všetky knihy tohto sveta by nestačili. Koľko zázrakov urobili Ježiš v našom manželstve, v našom živote. Nie toľko papierov, aby som svedčil o tom, čo Ježiš urobil v našom živote. Ale keď sme sa vrátili, tak sme sa modlili, aby sme videli, čo žiada od nás Ježiš. Povedal som: Ježišu, teraz si nás získal, teraz sme sa ti odovzali. Čo mám teraz robiť vo svojom živote? Či mám spievať duchovnú hudbu, či sa mám zaoberať humanitárnou prácou? A Ježiš nám dal do srdca, aby sme sa zasvetili ľuďom, ktorí sa nachádzajú na tých margínach spoločenstva. A to sú ľudia starší, nevládni, deti bez rodičov, s intelektuálnymi ťažkosťami, s akýmikoľvek ťažkosťami, ktoré oddeľujú od prostredia, od srdca, že nie sú vlastne v strede udalostí, ktorí sú na okraji života. A tak som sa rozhodol že budem na oddelení, na paliatívnom oddelení, že budem vlastne pôsobiť, aby som prinášal ľuďom radosť. A každý týždeň som išiel a navštívoval som tých chorých a mal som s nimi neopísateľné stretnutia. Niektorí ľudia, ktorí zomierali, boli vo viere a bolo im ľahšie zomrieť. Potom moja pieseň im v tom len pozbudila ich k tomu odchodu do neba a bolo stretnutia, ľudí, ktorí neboli vo viere, stretnutia s ateistmi, ľudia, ktorí sú, tak povediac, kresťania na papieri, ale nežili vieru. A k takým ľuďom som nemohol hneď pristúpiť, aby som im spieval o Kristusovi alebo Ježišu, potrebujem ťa. A tak som jednému zosnulému rokovi, ktorý celý život žil v Amerike, a povedal som mu, začal som spievať Santa Lucia o Sole Mio, len aby nemyslel, že som ho prišiel pochovať. A ja som prišiel k tomu pánovi a priateľil som sa s ním nejaký ten čas a skamarátili sme sa. A po 6-7 krát, keď som za ním prišiel na oddelenie, sa ma spýtal: dobre, prečo sem chodíš? Kto ťa sem poslal? A ja som povedal: Ježiš. A on povedal: tak mám rád toho Ježiša, ktorý ťa poslal. A povedal som mu: drahý Roko. A spýtal sa ma: ako sa voláš? Stiepo. A začal plakať. A pýtal som sa: prečo plačete? Čo sa stalo? A on tak s očami plných slz povedal: môj zosnulý otec sa volal Stiepo, jeho som naposledy videl, keď som mal 18 rokov, keď som nastúpil na loď do Ameriky. A už nikdy viac som ho nevidel a Ježiš mi poslal znovu Stiepu predtým, než zomrel. Bolo to také dojímavé. Vidíte, ako Ježiš všetko dopredu vie. Urobíš niečo pre mňa ako priateľa? A on sa dovtedy nechcel ani vyspovedať, ani pomazanie chorých, nechcel ani kaplána pustiť na oddelenie. Priateľu môj, tak aspoň kvôli mne, vyspovedaj sa, chod na príjmanie. Tak som povedal kaplánovi: Roko sa chce vyspovedať. Ale nie, veď už som tam bol pár krát, veď odháňa ma, ešte nezomrie. A tak nemocničný kaplán ho vyspovedal a Roko o deň na to zomrel a šiel do neba. Bolo tu naozaj veľa dojímavých stretnutí, krásnych stretnutí v domovoch pre starších. Vďaka pánovi. Bola jedna izba, jedna miestnosť, kde bolo veľa starších pánov, tak som zaspíval jednému, druhému, tretiemu a ten štvrtý bol v kóme, nebol vlastne príčetný a povedala mi sociálna pracovníčka: on vás nebude počuť, nemusíte spievať, ale ja som mal na srdci, chod za ním. A tak som začal spievať Amazing Grace a po prvých notách sa človek prebral, otvoril oči, dal si ruky za chrbát,
Povedal, thank you, ďakujem. A vrátil sa späť, zaspal. Ja som zajtra prišiel, ako sa má ten pán? A povedal, veď v noci zomrel. Neopísateľné skúsenosti a tu som potom začal spievať duchovné piesne, ktoré dnes spievam, mám aj svoj album duchovných piesní. Pán ma naučil, čo je to život. Ukázal mi veľké svetlá hľadiska. Mohol som mať aj česť, aj vzhľad, aj milióny, ale všetko ma to... Videl som, že tieto etapy sa nepáčia mojej duše, že mi pán ukazuje jednu druhú časť života, smrť, kde odchádzame, kde nebudeme večne v tomto živote. A čím viac ma stadial to bral, tak moje srdce sa začalo meniť a začal som úplne iným spôsobom žiť. Začal som kontemplovať s pánom a začal som s jedným festivalom v Dubrovníku Sentimento, edukatívno-rehabilitačný festival, kde sú ľudia na okrajoch života a tam potom vznikli mnohé piesne, mnohé zbory, mnohé kamarátstva. Všetko to bolo krásne, ale čo bol problém? Jeden veľký problém bolo, že ja a moja žena nemáme dieťa. A čo teraz? Boli sme kvôli tomu nešťastní, nemohli sme sa nájsť ako rodičia, boli sme už dlho manželia. Tento rok to bude 14 rokov manželstva. Pre niektorých z vás to možno nie je dlho, ale žiadne dieťa. A v jedného dňa mi jeden drahý brat zavolal, drahý brat v Kristu, karmelitán, že počas omše dostal také vnuknutie, aby som išiel s ním do Medžugorja na púť. Bolo to v lete 2020. Brat Dražen. A ja som sa rozhodol, idem s ním na púť. Tak sme kráčali, šli sme 2 dni do Medžugorja, nie z Dubrovníka, ale z Pelješca. Môj úmysel bol, aby nám Matka Mária, kráľovna pokoja, vymodlila dieťa od Ježiša. Ja som vždy volal, nemajú vína, dieťa nemajú dieťa, vyproznám dieťa od Ježiša. Keď som prišiel na Podbrdo, obetoval som túto prosbu matke pri návrate z Medžugorja. Keď som prišiel domov, v tú istú noc som usnul sen. Videl som chlapca. Videl som, že sa nám narodí syn a hlboký hlas som počul vo svojom srdci. Mária je meno. A tak som povedal, ako môže byť chlapec a Mária. Čiže ženské meno a chlapec. A nikdy nezabudnem, že som našiel obrázok Ježiša, ako drží malého chlapca a napísal som Mária je meno. A to bola útecha v našom smutku, že nemáme dieťa a sme členovia rodín. V Dubrovníku boli sme aj na stretnutí s pápežom v Dubline a my sme boli jediná rodina, ktorá nemala svoje potomstvo. Keď sme sa vrátili domov, tak tento sen, toto želanie v srdci bol úmysel a bol daný Pane Márii na sviatok narodenia Pany Márie. Pana Mária, moja žena, prečítala prišla za mnou moja žena, zažila vlastne vnuknutie na sviatok, povedala, ja budem tehotná a o mesiac na to moja žena otehotnela po 13 rokoch. Moja žena a ja sme boli takí uchvátení týmto zázrakom. Viac sme sa tešili tomuto svedectvu a ja som si prijal len aby to bol chlapec, aby som videl, že to bude chlapec a potom sa narodil Matej Mária. Tu je
moja milovaná žena. Pán zachránil naše manželstvo z rúcanín a vybudoval nás nanovo a ešte nám daroval aj dieťa, ktoré teraz spí. Pokojným snom. Samo ty spávaj, daj. Len spinkaj. Boh vás žehnaj. Sad ćemo odpievať piesmu Nebo ľúbavi. Zaspievame si pieseň Nebo lásky. Túto pieseň sme spolu skladali moja žena a ja, ktorá znie takto. Keď sa ťa Ježiš dotkne, všetko sa mení, staneš sa dieťa, hľadíš na svet inými očami a v tom spočíva tajomstvo života. Veď ma k nebu lásky, aby som lietal ako vták, slobodne. Veď ma k nebu, kde si ty, a skry ma vo svojom objatí. Keď život prejde a moja duša k tebe odletí, budem na teba hľadieť pravými očami. V tom spočíva tajomstvo života.